poradí už 12. reprezentačný ples základnej umeleckej školy. Vítajte. Srdečne vás vítam na tomto 12. reprezentačnom plese základnej umeleckej školy v Ilave. S radosťou chcem oznámiť, že vlastne pani učiteľka Pišková a pani zastupkyňa Madieková sa podujali, aby zorganizovali tento ples, aby sme tu vôbec dnes mohli byť. Namiesto môžem povedať len toľko, že veľmi ďakujeme a sme hrdí na to, že máme takú základnú umeleckú školu s takými učiteľmi a deťmi a s takými výkonmi, ktoré vždy predvedú a naozaj perfektne reprezentujú mesto.